Bing, čus, tu je Sapčavita, vás u nového videa. A v tomto videu si zahráme zase Roblox. Ano, Roblox. Další obličko dneska tu mám. A domů obličko. A toto je jakože náš dědo. Dědo si asi zaplnil na zuby. Asi šelený. Dělej. Má drevnou nohu, to mi zajímá. To bolo, myslím si, že ste to určite... A ste... Tak ste nevedeli, čo hovoril o tej chlapu. A teraz to rozumiela, fajn. Ježiš, o čom hovorí teda to ešte keď počítam. Bla, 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 bla. A uteč. Nepochopili ste? Nepochopili ste? Teraz vám to ešte raz. Bla, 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 bla. A uteč. Ja si to určite pochopili. Už nezomriem. Koberec má byť dobrý. Koberec je meký.